Dnes je deň otvorených dverí. Dnes je presne rok, kedy som sa ujal úradu prezidenta Slovenskej republiky a som veľmi rád, že práve na tento deň aj vyšiel deň otvorených dverí. Veľmi rád sa s vami stretnem, pozvíšem, čo sa máte chuť niečo spýtať, som tu teraz čiste pre vás. A aké sú vaše pocity zo slovenského prezidenta? Veľmi príjemné. A o čom ste sa spolu rozprávali? Jak se nám daří vzájemne v Čechách, tady na Slovensku. Popřáli sme si štěstí. No, pocit je akože úžasný, akože teda reprezentuje našu republiku. Je to človek ako každý z nás, hej, len je to proste niečo vyššie. Ale pán Kiska je jeden príjemný, úžasný človek. No tak výborný, ja som tu vlastne prišiel len kvôli tomu. Takže ja som veľmi rád, že som ho stretol, pretože si myslím, že končí máme v paláci človeka, na ktorého môžeme byť právom hrdí a reprezentuje našu krajinu tak, ako si zaslúži. A ako na vás pôsobí ako človek? No veľmi dobre, sympaticky. Ja som takisto z východu, ako je pán prezident, takže mu držím prsty. Bola tu bývalá domovnička, ktorá tu niekedy dávno bývala, bola sa pozrieť, že čo sa stalo s jej bytom, tak kde si pod krovi. V 72. sme sa sťahovali asi 6 rokov, tu manžel robil domovníka, takže sme to tu poznali skrz nás, skrz všetko. No, spomínok veľa. Ľudia sú veľmi radi, že sa môžu stretnúť s prezidentom, potriasiť s ním rukou, odfotiť sa, spraviť si selfie a pokiaľ sa dalo, všetkým som sa snažil vyhovieť.